Jan Vajdana už vošiel do arény, stopky sú pripravení, štart povolený. Pripraví sa Janka Pavlíková na top, back Julie Snow. Tak, Jan Vajda, poďme na to, Jano. A Jano ide medzi bránkami. Jano ide takú jazdu na istotu, ale čas uvidíme o malú chvíľu aký. 23, 962. Tak, Janovi Vajdovi sme zapísali 23,962 a štartovať bude Janka Pavlíková na top, back Julie Snow. Pripraví sa Jan Vajda na Freddy Ruder. Janka Pavlíková, aréna je otvorená, môže vstúpiť. A už tu máme, stopky sú pripravené, štart povolený. Rýchlu jazdu, ale nechce behajme, pretože na konci môže byť všetko ináč. Vidíte, ako má Janka zvažuje odťaženie. A poďme do cieľa. A využijeme čas a teraz vám ho prehradí 22,256. 22,256 pre Janku Pavlíkovú. A teraz opäť vstúpi do arény Jan Vajda na Freddy Ruder. Pripraví sa Ivan Tkáčik a Jarmila Urbanová.